Ján Mária Hofbauer sa narodil 26. decembra v Tasoviciach na Morave. Pochádzal z 12 detí. Ako pekársky učeň spolu s priateľom utiekol na púť do Ríma. Po návrate pracoval v istom kláštore, no odišiel do Talianska a v Tivoli sa stal pustovníkom. Prijal meno Klement. Po zrušení pustovníckých rádov Jozefom II. Mu umožnili študovať vo Viedni, kde v roku 1784 vstúpil do rehole redemptoristov. Predstavení ho poslali do Varšavy založiť kláštor. Pôsobil tu 21 rokov. Podarilo sa mu rozhýbať duchovný život mesta, čo vyvolalo nevôľu Napoleona a musel odísť. Vrátil sa do Viedne. Získal si veľkú úctu viedenského arcibiskupa, ktorý nad ním držal ochrannú ruku. Zomrel 15. marca 1820. Zaradil sa k najvýznamnejším osobnostiam a svetcom 19. storočia. Pomohol výrazne oslabiť negatívny vplyv jansenizmu, jozefinizmu a osvietenstva.